Dnes skončím. Musím ísť s Miškom do nemocnice na kontrolu. Čože? A ja musím. Idem s vami. Všetko je v poriadku. Srdce šlape ako má a baterka tiež funguje. To sú oveľa lepšie baterky ako v mobile. Ďakujem, pán doktor. Bude sa mi oveľa lepšie spať. Pán doktor je macher a vie to veľmi dobre s deťmi, že, Miško? Má dcéru. Tiež ju vychováva sám, ako vy. A to aj pri takto náročnej práci. Ale vôbec máte veľmi veľa toho spoločného. Pán doktor, mohli by ste odprevadiť Lenku? My si ešte pozrieme akvárium. Ďakujem, ja trafím aj sama. A Lenka, ja sa o ňa postarám. A mňa to obťažovať nebude. No tak, šup, šup. My si zatiaľ pozrieme tie rybičky. Pitný režim. Vidíme sa dole. Dobre. Dáme si preteky. Kto bude prvý dole, dostane 20. Dobre? 3, 2, 1. Dám ti náskok. Je tam poruchový zvonček? Áno, je tam. Mám to stlačiť? Jasné. A nepočkáme, kým sa to spustí same? Ne, nepočkáme. Skvelé. Zvonček nefunguje a signál tu tiež nemám. Raz som videl taký hororový film o výťahu. Výťah posadol diabol a on začal vraždiť všetkých ľudí. Čo bude s Miškom? O ňo sa postará profesor König?